Zatiaľ, čo pozornosť hádzanárskej verejnosti sa naplno upiera smerom k mužským domácim majstrovstvám Európy, hádzanárky pokračovali počas víkendu súbojmi 14. kola MOL ligy, ktoré odštartovali odvetnú časť. Na sobotu určite nezabudnú hráčky Stupavy, ktoré vybojovali v úlohe nováčika súťaže prvé body. Zverenky Roberta Popluhára sa prezentovali po zimnej prestávke spôsobenej majstrovstvami sveta v Španielsku s lepšeným herným prejavom. Len mali smolu na súperky z vrchných priečok tabuľky. Naplno sa však realizovali práve v zápase 14. kola na domácej palubovke proti Zlínu. V mimoriadne vyrovnanom prvom polčase sa týmy držali natesno. Ani jeden nedokázal presvedčivo odskočiť. Navyše v snahe vytvoriť si náskok kopili obaja súperi chyby, ktoré kompenzovali nedovolenými zákrokmi. Len v prvej časti rozhodcovia udelili 8 dvojok. Do šatní odchádzali domáce s jednogólovým mankom. V úvode druhého dejstva domáce otočili. Zlín však strelecky držala Michaela Daňková, ktorá v rozpätí 12 minút nastrieľala 6 gólov v rade. V 48. minúte však domáce vyvinuli tlak, zásluhou ktorého sa im darilo vybudovať rozhodujúci náskok za výdatnej pomoci svojich brankárok, ktoré v tomto zápase zneškodnili neuveriteľných 6 sedmičiek. 5 minút pred koncom zvyšovala Štrbáňová na 27-23 a záver si Stupavčanky ustrážili vo veľkom štýle. Zlín porazili 29-25 a tešili sa tak zo svojho historicky prvého víťazstva v najvyššej súťaži. Strelecky ich ťahala tradične 6-gólová Bahorecová, rovnako 6 presných zásahov zaznamenala Lucia Kováčová. Hosťujúci Zlín sa mohol spoliehať na autorku 8 gólov Michaelu Daňkovú. V tabuľke, ktorú Stupava uzatvára, mu tak po víkende patrí 11. priečka. Majster z Michaloviec cestoval po ďalšie 2 body do Hodonína, kde po presvedčivom triumfe 31-20 zaknihoval 13. víťazstvo v aktuálnom ročníku MOL ligy. Po dvoch góloch Vladimíry Bajčijovej viedla Juventa 2-0, po štvrť hodine hry 7-2, keď sa presadila Alena Dvorčáková a v nastúpenom trende pokračovali zverenky Jana Beňadika aj v nasledujúcich minútach. Po presnej strele Martiny Popovcovej vyhrávali 3 minúty pred prestávkou 14-6 a do šatne odchádzali s vedením 16-7. V úvode druhej časti pivotka Ivana Godeč posunula vedenie úradujúcich majsteriek na 10 gólov a hoci sa v ďalších minútach podarila domácim trojgólová séria, z ich strany to bolo všetko. Juventa kontrolovala priebeh duelu až do konca a s prehľadom triumfovala presvedčivo 31-20. Najlepšími strelkyňami v modrožltých dresoch boli 7-gólová Godečová, 4 zaznamenali stredné spojky Patricia Wollingerová a Vladimíra Bajčijová. O 3 presné zásahy Hodonína sa postaralo kvarteto Višňovská, Krejčíková, Výchová a Smiejová. Po sobote Juventa zostala na druhom mieste tabuľky, so stratou jediného bodu na vedúci Most, ktorý však má zápas k dobru a ktorý v sobotu zdolal poľský Choržów 39-30. Po zimnej prestávke si cestu nekompromisne razí aj Šala, ktorá v minulom kole prerušila šnúru troch prehier a na domácej palubovke v 14. kole zaznamenala ďalšie víťazstvo. Tentoraz si jej drive odniesol písek, s ktorým si poradila suverénne 35-23. Základ úspechu položili zverenky Petra Pčolu v druhej časti prvého polčasu, v ktorej zveladili kvalitnou hrou v obrane a následnými kontrami svoj náskok na polčasových 18-12. V 36. minúte šnúrou 5 presných zásahov v rade, a to ešte v tejto fáze zaváhala zo sedmičky Vargová, odskočili súperkám na 9 gólov a prakticky bolo hotovo. Od 51. minúty skórovali 6-krát, zatiaľ čo písek iba raz, a nepustili hosťujúci český tým k žiadnemu obratu. Najviac gólov v domácom drese nastrieľali autorky 5 presných zásahov Nikola Rácková a Diana Mária Vargová. O jeden menej dali Barbora Koenigová, Olivia Ščípová, Karolina Matušincová a Petra Variašiová. Za písek nastrieľali 4 góly Pešková s Pokornou. Vďaka druhej výhre v rade sa posunula Šala vyššie aj v tabuľke, kde preskočila práve svojho súpera z písku a aktuálne figuruje na 7. priečke. V ďalšom sobotnejšom dueli potvrdil Olomouc, že je MOL-ligovým špecialistom na remízy, keď v súboji s Plzňou zaknihoval 5, tentokrát v pomere 20-20. Po nedeli sa na čelo tabuľky vrátila Juventa Michalovce, ktorá s prehľadom zvládla aj svoj druhý víkendový zápas. V predohrávke 25. kola vyhrala v Stupave vysoko 41-15 a preskočila obod vedúci Most. Stupavčanky síce v sobotu oslavovali prvé body v sezóne, no na majstra nestačili. Už od úvodných minút nabral jasné kontúry predpokladaný scenár. Juventa s prehľadom riešila situácie, ťažila z obrany a rýchlych kontier a na palubovke dominovala. Do šatní odchádzali zverenky Jana Benedika s vedením 23-6.
Ani po prestávke sa obraz hry nezmenil. Majster s chuťou navyšoval svoj náskok a napokon s prehľadom triumfoval 41-15, pričom najviac 8 gólov nastrieľala Ivana Godeč. V domácom drese zaznamenali po 3 góly Tornóciová s Horvátovou. Michalovčanky sú tak po víkende opäť líderkami súťaže. Druhý Most na ne stráca jediný bod. A práve títo dvaja súperi na seba narazia v sobotu v šlágri 15. kola. Aj tento súboj budete môcť sledovať naživo prostredníctvom Nike TV od 17.30. V poslednom víkendovom zápase 14. kola si body podelili Poruba a Slavia Praha. Po nerozhodnom výsledku 26-26. V drese Poruby sa 9 gólmi blísla Slovenka Alžbeta Michalíková. Úspešný víkend má za sebou aj slovenský vicemajster z Dunajskej Stredy v rámci Európskeho pohára. V sobotu síce podľahli z verenky Viktora Debreho švédskému Kristianstadu 21-23. V nedelnejšej odvete 8 finále však vyhrali jednoznačne 33-21 a postúpili do štvrťfinále.